My sme vám predstavili nástroj, ktorý netreba vám určite predstavovať. Samozrejme, všetci ho dobre poznáte. Je to náš slovenský nástroj fujara, ktorý je typicky náš. Neviem, či všetci viete, že bol prijatý do kultúrneho dedičstva UNESCO, takže už sme si 100% istí, že je náš slovenský a nikto nám ho nezoberie. Fujaristov je plno, snažia sa hrať všeliako. My máme fujaristu výborného, však budete počuť potom. Takže potom po Valockých by išli dve piesne z Podpolania Fujara Peťo Parniča. Thank you.
Tento Parnican